No, budúci týždeň ideme s družstvom ročník narodenia 1999 na turnaj do Katovíc. Je to turnaj k patronke baníkov, svätej Barbory. Zúčastnili sme sa už v minulom roku, kde sme získali prvenstvo na tomto turnaji. Tak tento rok sme sa rozhodli teda, že ideme obhajovať, keďže tých turnajov je relatívne málo a vyhľadávame každú možnosť slušnej zahraničnej konfrontácie. Tak ono toto je na dlhšiu debatu a nie som si istý, či ja som zrovna ten kompetentný, čo by toto mohol hodnotiť. Ja len z pohľadu trénera môžem zhodnotiť, že to družstvo nie je tak vhodne vyskladané, ako bolo v minulej sezóne. Hej, ale zase ľudia si zvykli na to na základe jednej sezóny, že zrazu tu budeme pravidelné majstri alebo nie, ale ten rozpočet je nejakým spôsobom obmedzený a takisto ako nám to vyšlo v minulej sezóne trafiť perfektného rozohrávača, trafiť správneho trénera, lídra ako bol Philips, to sa nepodarí každú sezónu. Takže ja si skôr myslím, že tí ľudia by nemali mať také veľké nároky na tých hráčov, na tých trénerov, nechať tomu družstvu čas. Prišiel nový tréner, možno družstvo bude ešte doplnené a môj názor je, že tých chalanov treba pozbudiť v tom, čo momentálne prezvádzajú a verím tomu, že to bude len ale lepšie. Ako môj názor je, že toto je velikánska chyba. Pretože družstvo, ktoré získalo titul, ľudia si zvykli na tých hráčov a zrazu tu nikto z nich nezostane, to bola základná chyba, pretože keď máte nových hráčov a ešte aj zle hrajú, tak tí ľudia svojím spôsobom sa nemajú na čo pozerať. Kdežto keby tí hráči, aspoň jeden, dvaja tam boli z tej starej sezóny, tak už je tam nejaký vzťah k tomu. Takže jednoznačne na mojom mieste, či ako tréner alebo z vedenia klubu by som riešil, že aspoň o jedného, dvoch sa snažím. Samozrejme neviem teraz posúdiť, aké tam boli finančné požiadavky tých hráčov, či neboli prestrelené, do toho už ja nevidím. Ale určite, keby tu jeden, dvaja z tých chalanov tu boli, tak by to pomohlo aj pre fanúšikov, aj pre tú náladu. Hlavný problém tu vidím v práci s mládežou. Pretože jednoznačne pokiaľ tí slovenskí hráči nie sú lepší ako tí zahraniční, tak svojím spôsobom v tej lige je ťažšie pre tých ľudí, ktorí robia ten extraligový basketbal, tlačiť tam hráčov, ktorí sú o niečo slabší. Ale na druhej strane určite tým chalanom našim treba dať aj čas. Pretože keď porovnávame to vekové zloženie, naši hráči v 19 rokoch končia s basketbalom často, pretože v tom máčku sa presadiť proti hráčom, ktorí sem z Ameriky prichádzajú, to sú väčšinou univerzitní hráči, ktorí majú 23 rokov a ten štvoročný rozdiel a pôsobenie nie je kvalitná univerzita, ale tie 4 roky rozdiel je veľmi veľký. Čiže mne tu niečo chýba, buď dať nejaké pravidlo, že na ihrisku musí byť slovenský hráč do určitého veku pravidelné, alebo potom možno nejaká liga tých mladších hráčov, ale to je zase zložité finančne. Takže tuto by možno pomohla nejaká podpora vysokoškolského športu v nejakých tých centrách, ako je Banská Bystrica, Nitra, Košice, Bratislava, mať kvalitné vysokoškolské družstvá, kde by tí chalani mohli pravidelne hrávať, prípadne tí najlepší hrávať v tých extraligových tímoch. Čo my samozrejme v Prievidzi máme problém. U nás nemám vysokú školu, takže relatívne perspektívny mladý hráč ide do Bratislavy, do Košíc a tam sa časom vyhrá a v 22-3 môže hrať lígu. Tuto by som uviedol napríklad príklad Mareka Jaša, ktorý mal to šťastie, že bol v Nitre, do Nitry ešte odchádzal ako hráč, ktorý v podstate tú minutáž mal málu. Teraz po roku, dvoch, keď dozrel, presne to je ešte stále rok mladší ako tí Američania, ktorí prichádzajú. Hej, a už teraz určite tým Američanom sa vyrovná a hra slušný basketbal, vynikajúco bráni a za rok, dva, pokiaľ vydrží, tak podľa mňa to bude hráč, ktorý bude nielen defender, ale bude to aj líder tímu, ktorý bude dávať 15-20 bodov na zápas.